No, Bláhovci, keď ste sem prichádzali, tak ste sa bavili, že kto by tam mohol ísť, že kto na to má. A kto na to má? Čo si myslíte, že kto by to mohol byť? Ja a Mário? To je otázka. Poďme si ju potvrdiť v tabuľke. Je to tak? Bibika a Natália. Mária 43. Okrem Zdenečka všetci boduje. Je to tam. Mária. Je to tam. Môžete Máriovi prirobiť v tej tabuľke? Ďakujem. Počkajte, zmajstrujeme to, bude to tam raz, dva. My tu robíme plastické, chirurgické zákroky veľmi rýchlo. Tu je vaša tabuľka v súťaži jednotlivcov. Bibika, Natália, Adam, Mário, Zdenek. Jediný, kto by tam nemal ísť, je Zdenek, ináč všetci prešli vstupným pohovorom. Tak to ide.